Ahojte, volám sa Kubo a dnes si s obecnými sieťami ukážeme, ako môžete pozerať vaše obľúbené televízne programy kdekoľvek a na čomkoľvek. Presnejšie povieme si niečo o televíznom archíve a mobilnej televízii, ktorú si pre vás prichystal poskytovateľ internetu a televízie Obecné siete. A ešte presnejšie budeme sa rozprávať o aplikácii Panaccess. Neznamená to, že dnes budeme miešať jablká s hruškami, ale jablká s Androidmi. A nie len pozerať živé vysielanie, ale taktiež si pozrieť aj to, čo ste jednoducho nestihli. Obecné siete si totiž pre vás pripravili aplikáciu pre vaše mobilné zariadenia. To znamená smartfóny s Androidom, tablety s Androidom, iPhony a iPady. A aby som vám dokázal, že to naozaj funguje na všetkých mobilných zariadeniach, urobíme si menší praktický test. Túto mobilnú televíziu si ukážeme na tablete Samsung, na tablete iPad, smartfóne Huawei a smartfóne iPhone. Mobilná televízia od obecných sietí funguje podobne ako tá, ktorú máte možnosť sledovať na normálnych televízoroch. Samozrejme aj s televíznym archívom. Samotná aplikácia sa nazýva Panaccess, ktorú si môžete stiahnuť či už z Google Playu, alebo pre tých, čo majú jablčka, z Apple Store. Takto vyzerá tá ikonka, ja už ju mám nainštalovanú, takže ja už si to len otvorím a ukáže sa nám takéto grafické rozhranie. V spodnej časti si môžeme vybrať televízny program, ktorý sa nám najviac zapáči alebo ktorý chceme vidieť, ťukneme naň a môžeme sledovať. Ďalšou fičúrou je tzv. Televízny archív, ktorý tu máme taktiež. Prejdeme na tzv. Catch-up TV, nájdeme si televízny program a ako môžeme vidieť, nachádza sa tu archív z posledných 7 dní. To znamená, nestihol som Chucka Norrisa, nevadí, ťuknem si ho a mám ho. Samotné ovládanie je veľmi intuitívne, to znamená, že na to príde úplne každý. Podobne to funguje aj na iPhone alebo iPade. Výsledok našej malej jablkovo-androidovej testovačky teda dopadol výborne. Mobilná televízia, ako aj mobilný televízny archív fungujú na všetkých zariadeniach a preto mi neostáva nič iné, ako sa s vami rozlúčiť. Volám sa Kubo a dovidenia.